Predstavte si skvelý hotel na ešte lepšom mieste. Poriadnu párty s vašim tímom. Alebo radšej krásny víkend s rodinou. A čo tak vy v luxusnom wellness a na bowlingovom turnaji? Tak teraz sa držte. Práve ste si predstavili vzdelávacie podujatie. iTop Relax totiž spája špičkové vzdelávanie so zážitkami a oddychom. Stačí si vybrať jedno z dvoch školení. Chcete zuby pacientov opravovať alebo radšej chrániť? Ak chrániť, na iTop Basics vás urobíme skutočného učiteľa prevencie pre svojich pacientov. Ak už máte iTop Basics za sebou, zaostrite na iTop Recall. Teda, iba ak viete, že naozaj top služby prinášajú pacientom len tí, ktorí sa vzdelávajú aj v témach presahujúcich zubné lekárstvo. A navyše na všetky deti čaká mini iTop. Tak čo, vidíme sa na iTope aj s vami?